priatelia, bratia a sestry, pozývam vás k spoločnému zamýšľaniu sa nad textom z Lukášovho evanjelia z 1. kapitoly, kde vo veršoch 27b až 31 je napísané nasledovné. Panna sa volala Mária. Keď anjel vošiel k nej, povedal: Buď pozdravená, milosťou obdarená, Pán s tebou. Ona zarazená jeho rečou premýšľala, aký to pozdrav. Ale anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha. Aj hľa počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Amen, toľko je slov Ducha Božieho. Milí priatelia, bratia a sestry, nebolo to tak dávno, čo som navštívil v Bachletovej doline chodník korunami stromov. Mnohí z vás tam boli zrejme taktiež. Keď sa ním vyšplháte, čaká vás na samom vrchole uchytená, napnutá, vo vzduchu visiaca kovová sieť v tvare kruhu. Nebol som tam dlho, no stihol som si všimnúť, že reakcie ľudí na túto atrakciu boli veľmi rôzne. Prvá skupina ľudí boli tí odvážni, ktorí neváhali, verili pevnému ukotveniu tej siete. Do druhej skupiny patrili tí, ktorí našli odvahu do nej vstúpiť, ale chýbala im odvaha po nej ďalej aj prejsť. Sú si vedomí toho, že tá sieť by mala byť pevná, ale príliš sa pozerajú smerom dole, vidiac tú výšku, pýtajú sa, čo ak, a nohy ich jednoducho nepustia. Do tretej skupiny patrili tí, ktorí potrebovali ku prechodu cez túto sieť ruku niekoho druhého. Do štvrtej skupiny zas patrili tí, ktorí to ani neskúsili. Ja som patril do tej druhej skupiny. Bol som odhodlaný prejsť, veril som, že tá sieť je pevne ukotvená a bezpečná, ale priveľmi som sa začal hľadieť smerom dole pod ňu a vnímať, aké potenciálne riziko takáto výška predstavuje pre mňa. Pochybnosť narúšala v mojom rozhodovaní istotu o tej pevnosti a bezpečnosti siete, ktorá je rokmi osvedčená. Nohy sa na istý čas zasekli, ako by nechceli počúvať, čo im prikazuje mozog. Až keď som začal svoj zrak koncentrovať na iný bod pred seba a nie smerom dole, nohy začali poslúchať. Získali určitú pozitívnu skúsenosť, že sieť je skutočne pevná a bezpečná a za pár minút nemali žiaden problém chodiť, behať či skáckať po tej sieti. Aj v živote viery ľudí to býva veľmi podobne. Sú ľudia, ktorým otázky viery sú úplne ukradnuté a povedia si, že oni radšej budú stať obomi nohami v úvodzovkách pevne na zemi. Nepohnú sa a myslia si, že je to pre nich takto najlepšie. Opakom toho je skupina prvých, tých duchovne vyzrelých a skúsených ľudí, ktorí skutočne vo svojej viere veria, že ich podrží v akýchkoľvek výzvach a nebezpečenstvách pozemského života. Niektorí ľudia prechádzajú vo svojom živote viery určitou krízou. Sú vo svojej viere doma, poznajú ju, ale boja sa, či 100% podrží, keď ide do tuhého. Prestanú sa koncentrovať rovno na cieľ v osobe Ježiša Krista a začnú sledovať a zvažovať možné rizika. A napokon existujú ľudia, ktorí túžia žiť aktívny život viery, ale potrebujú, aby ich niekto previedol. Niekto, komu sa tá viera osvedčila v svojom živote viery ako skutočne pevná, istá a ako tá, ktorá vždy ponesie. Ako si na tom ty s tvojou vierou? Veríš, že ťa podrží za všetkých okolností? Za každým koncentruješ svoj zrak na Krista a zbytočne nešpekuluješ? Niekedy sa môže stať, že sme si vo svojej viere absolútne istí a keď nám Pán Boh zjaví nejakým spôsobom svoju vôľu, cítime v tom určité možné ohrozenie. Špekulujeme, stvrdnú nám nohy
a váhame, či tá viera za to stojí, či je skutočne tak pevná. Ak vnímaš, že sa to v tvojom živote stáva, tak ti chcem povedať, že je to v poriadku. Písmo totiž hovorí, že aj pochybnosti patria k životu viery. Aspoň stále vieme, že sme nedokonalí hriešní ľudia, ktorí tú vieru ako úprimnú dôveru v Pána Boha potrebujú. Mária, matka Ježiša, je zbožná žena a predsa ostáva mierne zarazená, keď je jej zjavená Božia vôľa s jej životom. V texte sme čítali: ona zarazená jeho rečou premýšľala. Nevieme, či ostala stať v bázni, alebo v tom bol prítomný aj strach. Vieme len, že jej prijatie nemalo automatický spád bez premýšľania a anjel jej musí povedať: neboj sa. Povedali by sme našim úvodným príkladom, že jej trochu tak stvrdli nohy. Viera a dôvera ju napokon podržala a prvotná pochybnosť napokon posilnila vieru a dôveru, ktorú mala k Bohu. Priviedla na svet, počala, porodila Božieho syna Ježiša Krista. Viera ju tým všetkým nasledujúcim a neľahkým previedla. A ja prajem všetkým nám v tomto adventnom čase také duchovné posilnenie v našej viere, ktorá nás v našom živote poniesie, bude držať pevne. A prajem všetkým nám, aby pevne dôverujúc, ukotvení v tejto viere, hľadeli sme na Krista ako jediný zmysel a pravý cieľ. Verím, že tak v našom živote aj počas nasledujúcich vianočných sviatkov znova pocítime, že sa aj v nás rodí Kristus. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, si pre nás vzorom absolútnej nezištnej oddanosti v dôvere svojmu nebeskému Otcovi. Prechádzal si ťažkými skúškami a pokušeniami počas tvojho pôsobenia na tejto zemi. Predsa však si vždy na sklonku dňa povedal: nech sa stane tvoja vôľa. Prosíme, zjavuj nám v našich životoch svoju svätú vôľu, ale aj stoj pri nás, ak začneme váhať a pochybovať. Prosíme o duchovnú silu, aby sme v ťažkostiach a pokúšaniach, ktorými budeme v živote prechádzať, boli napokon vo viere uistení a o to pevnejšie ukotvení. Oplatí sa nechať sa niesť pevnou vierou a dôverou v teba. To ti vyznávame. Amen.